Ahoj, zdravia Skiller. A jak tak vidíte, všetko čo zostalo z našej dedinky je toto. Dáme si game mode, aby ste to lepšie videli. Tu máte, čo sa stalo. Daj si aj ty game mode, aby si to videl. Máš ho. Dobre, ja viem. Vidíte, aké je to smutné. Preto končíme náš svet tento a začíname hrať Czech Survival Games! Že? Aha. A čo iné, že mne nefunguje skin na tom Czech Survival Games, takže čo iné budeme robiť, než ja budem sa tam trošku inak volať, takže ma nesúďte, dobre? Dobre, berem. Takže to je všetko. A dorazíme našu vesničku. Aha. Ja dorazím vesničku. A ja? Spoloho vesnička. Nie. To je všetko. Čaute! A uvidíme sa u Czech Survival Games. Bam!